Uvažuješ o ceste profesionálneho kouča? Skvelý spôsob, ako to urobiť, je pripojiť sa k nám do medzinárodne akreditovaného polročného online koučovacieho výcviku Business koučovanie zamerané na riešenie. Vybavíme ťa nielen technikami a nástrojmi, ale aj skutočným porozumením filozofie koučovania, vďaka čomu budú tvoje služby stať na naozaj pevných základoch. Čo získaš vo výcviku? Získaš kvalitnú a komplexnú prípravu na rolu profesionálneho kouča, či už interného alebo externého. Zároveň získaš medzinárodne uznávaný certifikát profesionálneho kouča. Rovnako získaš vedomosti a zručnosti, ktoré môžeš využiť pri práci so svojimi klientami alebo so svojimi kolegami. A v neposlednom rade získaš komunitu inšpiratívnych ľudí. Praktická a interaktívna výučba, ucelené a zrozumiteľné informácie, menšia skupina, vďaka ktorej získaš individuálnu podporu oboch lektoriek, príprava a podpora na medzinárodnú ACC certifikáciu, človečina a príjemná atmosféra je garanciou, no a čo ťa určite zaujme, je férová cena. Výcvik vedieme v prístupe Solution Focus, ktorý vám poskytne stabilné základy a východiská pre naozaj kvalitnú prácu s ľuďmi. Komplexné a ucelené. Unikátne zostavené vzdelávanie, na ktorom rozhodne nemôžete chýbať. Tak neváhajte, klikajte na priložený link a pridajte sa k nám do jediného online koučovacieho výcviku na Slovensku. Tešíme sa na vás vo výcviku.